Peter Sagan je vyslovene šťastný, že si trať majstrovstiev sveta bol obzrieť už v máji, teraz by na to nemal čas ani chuť. Aj v čase voľna dlhé besedy s mládežou fanúšikovia sa na neho vrhajú ako osy a aby toho nebolo málo, ráno pred 7 prepadla výpravu dopingová kontrola. Teraz som sa skôr pripravoval tento týždeň, aby som bol skôr mimo toho okruhu a toho stresu, čo tam je fanúšikovia alebo tak ľudia, ktorí sú pri trati. Všetky médiá ho pasujú za jedného z troch najväčších favoritov na víťazstvo a ich záujem o Sagana je taký obrovský, že manažment Slovenského cyklistického zväzu musel prvýkrát v histórii zorganizovať mimoriadnu tlačovú konferenciu. Sagan na nej odpovedal v troch jazykoch. Ora questa settimana non sono più andato 6 riders, yeah. But jak vieš, že som si ho pozrieť. Ešte, že ubytovanie má reprezentácia na talianskom vidieku, Sagan sa tak môže aspoň v pokoji vyspať. Máme celý hotel pre seba a to je veľmi dobré, je to trochu od ľudí, je to na okraji mesta a vlastne nikto tu nechodí vyrušovať alebo čo, takže myslím si, že to sú úplne ideálne podmienky.